Správy. Naživo zo štúdia Max Správy. Dopočuli sme sa, že dnes má veľkú oslavu svojich 70. narodenín vzorná občanka mesta Bojnice Gabika Humajová. Niektorí dôležití ľudia tam však nemôžu byť a veľmi ich to mrzí. Našťastie máme kamery naživo v našom štúdiu v Lidl, takže môžeme sa touto cestou s nimi spojiť a odozdať túto dôležitú správu. Ahoj Gabika. Ahoj mami. Ahoj babka. Dúfam, že oslava je už v plnom prúde. Mrzí nás, že nemôžeme tam byť a osobne sa s tebou pripiť, ale za pár týždňov sa to zmení a budeme si môcť spolu štrngnúť. Prajme ti len to k tvojim 70. narodeninám. Veľa zdravia, šťastia a lásky. Takže ešte raz, prajme ti všetko najlepšie. Čau. Prepáčte, že sme prerušili vašu party. Prosím, pokračujte vo slave. Prajme vám príjemnú zábavu.